EIC Akcelerátor hľadá startupy, ktoré vyvíjajú nový, inovatívny, prevratný produkt, ktorý môžu zmeniť to, ako fungujú ich klienti, ako funguje spoločnosť. Tieto startupy však potrebujú už byť v nejakej úrovni pripravenosti, to znamená, že investovali už nejaké zdroje na prípravu tohto produktu. Väčšinou sú to nejaké business angel investície alebo pre-seed. Zároveň táto investícia musí byť naozaj prevratná z globálneho hľadiska a smerovať na globálny trh, ktorý je široký a rastie, s cieľom vytvoriť nové európske jednorožce, to znamená firmy, ktoré majú úžasnú budúcnosť a ktoré môžu zmeniť to, ako funguje spoločnosť a biznis. Práve na toto je určené schéma EIC Akcelerátor, ktorá poskytne financovanie na dokončenie vývoja produktu od prototypu až po vstup na trh prostredníctvom grantového financovania a k tomu je pričlenené investičné financovanie vo forme konvertibilných úverov alebo priamej kapitálové investície, ktoré je smerované práve na oblasti, ktoré súvisia s komerčnými aktivitami. Práve kombinácia týchto dvoch typov financovania umožňuje startupom dokončiť vývoj produktov, vstúpiť na trh a škálovať na globálnej úrovni. Slovensko k dnešnému dňu implementovalo viacero podporných mechanizmov, ktorých cieľom bolo nejakým spôsobom podporiť firmy zapojené do EIC Akcelerátora. Jedným z nich je aj výzva, ktorú vyhlásila Výskumná inovačná autorita v spolupráci s Ministerstvom hospodárstva, ktorej cieľom bolo podporiť firmy, ktoré boli úspešné v rámci prvého kola EIC Akcelerátora a získali vlastne odporúčanie alebo možnosť zapojiť sa do druhého kola. V rámci tejto výzvy boli podporené firmy v oblasti digitalizácie a dekarbonizácie. Jedná sa všetko o subjekty, ktoré sú inovatívne z európskeho hľadiska. Získané financovanie pre nás ako pre firmu, ktorá nemá externý kapitál, znamená, že môžeme viacej investovať do rozvoja, to znamená rýchlejší development, ale aj prvé projekty s pilotnými klientami, ktorí nám dajú spätnú väzbu, podľa ktorej môžeme produkt prispôsobiť, naučiť sa z toho niečo a pripraviť ho do tej fázy komercionalizácie, škálovania a teda na nové projekty. Keby sme prostriedky nezískali, tak celkom určite ten rozvoj by nebol taký rýchly. Ten kapitál akceleruje celý ten proces do vyvinutia, otestovania, získania spätnej väzby a následne aj tú komercionalizáciu, škálovanie.